aj kvôli korone 2 roky, ale hlavne z rozhovoru s predchádzajúcim riaditeľom. Všetci vieme, že teda bazén v Žarnovici kvôli nejakým tým technickým záležitostiam a problémom nemohol fungovať. Vtedy tam teda sa naši diváci dozvedeli o tom, že sú tu nejaké poškodené trysky a nejaká tá technológia. A dokonca predchodca, teda bývalý riaditeľ strednej odbornej školy, ponúkol tento bazén na prenájom. Aj keď je síce jar, ale veľmi skorá ešte, ale o chvíľku príde teda tá kúpeľná sezóna, kedy by sa eventuálne mohli ľudia sem prísť občerstviť behom letných dní, tak ma zaujíma, že či sa teda prenájom podaril, alebo ako to vyzerá aj po tej technickej stránke s vašim bazénom. No, prenájom sa zatiaľ nepodaril, nenašiel sa žiadny záujemca, ale ponuka trvá ďalej, takže určite, ak by niekto mal záujem prevádzkovať v letnom období bazén za symbolický poplatok, za symbolický prenájom, tak samozrejme ponuka trvá ďalej. Dobrou správou je, možno aj pre potenciálneho nájomcu, ale teda si myslím, že aj pre všetkých nás, aj pre obyvateľov Žarnovice a okolia, že technické problémy sa nám podarilo teda odstrániť. Našli sme financie, takže celková čiastka, ktorá bola preinvestovaná do nových technológií, bola v hodnote 25 000 eur. A mrzí nás akurát to, že aj vďaka korone sa teda nepodarilo ani s tou novou technológiou teda ten bazén v letnom období spustiť. Ale už všetci veríme a všetci vidíme, že tá situácia okolo korony sa ukludňuje, tak verím tomu, že táto letná sezóna už minimálne s ohľadom na pandémiu by mohla byť teda v normálnom režime. Čiže mám to pochopiť tak, že keď sa aj nenájde ten nejaký nájomca, tak to budete prevádzkovať ďalej vy. Áno, teda, že inak povedané bazén sa v lete otvorí. Každopádne by som bol rád, aby sme ten bazén dokázali prevádzkovať. Vnímam to ako službu občanom. Predsa len sme inštitúcia, ktorá nemá za úlohu zarábať a generovať nejaké obrovské zisky. Skôr teda mojou povinnosťou si beriem, že je poskytnúť tým ľuďom v okolí a teda najmä zo Žarnovice nejakú službu. Čo si myslím, teda, že keď vidíme, aké tie letá bývajú horúce, tak si myslím, že práve ten bazén je služba dobrá. Otázne zostávajú teda zrejme financie. Vráťme sa ešte trošku k tým problémom vašim predchádzajúcim s bazénom. Čo tam teda bolo treba a prípadne aj koľko to stálo, tá rekonštrukcia? No, ja som spomínal teda, že 25 000 eur sa podarilo preinvestovať a vlastne menila sa komplet celá technológia od filtrácie vody cez čerpadlá, nové filtre, kde boli nahradené staré veľké pieskové filtre modernejšou technológiou, až vlastne po plne digitalizovaný systém pre zmiešavanie chemikálií a proste sledovanie, priebežné sledovanie stavu tej vody, tak aby ten systém bol automatizovaný. No a samozrejme to, čo si spomínal, trysky, to bola tiež nemalá položka. Takže v úhrnej sume 25 000 eur išlo len do technológie vlastne rádovo 2 roky späť. Dobre, budete mať teda tento rok na bežnú prevádzku? Lebo tak možno taký bežný laik a obyčajný návštevník si neuvedomuje, čo všetko je za tým, aby to vôbec sa mohlo otvoriť. Vidí možno tu nejakého jedného plavčíka a myslí si, že takto sú jediné náklady. Na bežnú prevádzku my nemáme vlastne už roky ako inštitúcia, lebo tým, že to berieme ako službu občanovi, tak to vstupné je v podstate symbolické. My sa bavíme teraz o vstupnom za minulé roky, kedy na celý deň vstup pre dospelú osobu bol 3 eurá, na dieťa vlastne 2 eurá a po 16.30 to bolo vlastne 1 euro. Takže skutočne je to postavené tak, že nesnažíme sa na tom generovať nejaký zisk, skôr teda hľadať nejaký zdroj financovania, ktorý aspoň čiastočne pokrie nejakú tú prevádzku. Bolo dobrým zvykom, že s vedením mesta sme mali dohodu a každoročne sa vyčleňovala finančná dotácia na bazén, lebo aj mesto si je vedomé toho, že je to služba pre jeho občanov. V minulosti, posledné 2 roky, čo som si vytiahol podklady, tá dotácia bola vo výške 7 000 eur, ale aj s touto dotáciou sme skončili tak vlastne, že 2018 rok bol rádovo okolo 3 800 eur strata pre školu. Rok 2019 o niečo lepšie, tam sa bavíme o strate okolo 1 800 eur.
Takže pri dotácii 7000 eur vlastne strata v priemere rádovo 2000 eur, čo teda znášala škola akoby na svoje náklady, ale je to, by som povedal, že strata dobre, ktorú znášame, ale prežili sme to, je to únosné a tešilo nás všetkých teda, že tí Žarnovičania z toho niečo mali. No. Možno by bolo v tejto chvíli dobre spomenúť, čo teda konkrétne a teda aj nejaké tie sumy vy zarátávate do tých vašich nákladov. Ja som tu teda spomenul len toho plavčíka, ale pravdepodobne to nie je jediný váš náklad výdavok. V zásade máme nejaké teda náklady na personál. Nerátam našich ľudí, našich zamestnancov, ktorí s tým majú spojenú buď teda nejakú administratívnu prácu, alebo samozrejme naša údržba má s tým spojené jednak s prípravou toho areálu, toho bazéna, ale aj potom s prevádzkou celoročne. Takže to beriem, že my dávame akoby nejakú formu našej dotácie, teda okrem tej finančnej aj tie človekohodiny. No, ale potom nám prichádzajú veci, ktoré aj tá škola musí reálne zaplatiť. Napustenie bazéna a priebežné dopúšťanie, a to sa bavíme teda o cenách spred 2 rokov, nás vyšlo rádovo 3000 eur. Na to, aby ten bazén dokázal fungovať aspoň tie 2,5-3 mesiace, tú vodu bolo treba prekúriť. Takže kúrenie bazéna 1500 eur. Tá voda sa vlastne priebežne filtruje 24 hodín, dá sa povedať. Pri starej celne elektrickej energie sa bavíme o spotrebe za to obdobie letné okolo 2-2,5 tisíc. A keď mi prišla teda nová zmluva od dodávateľa, tak teraz sme mali náraz 95%. Takže tento rok by sme sa nebavili o 2 tisícoch, ale o 4 alebo 5 tisícoch. Takže plus chémia rádovo okolo 2000 eur. A potom tie personálne náklady, tam bolo pri minimálnej mzde, ktorá bola v tom období rádovo 4-4,5 tisíc aj s odvodmi. A to bolo to, čo sme dokázali približne vykryť z tých tržieb za bazén. Takže v podstate personál si vieme zaplatiť z tržieb, ale všetko ostatné už bolo akoby na vrub školy alebo tej dotácie vlastne z mesta. A to sa bavíme, že pri dotácii v hodnote 7000 eur sme dokázali vyrobiť stratu 2000, čo zaplatila škola, ale proste bolo to tak, nejak sme to dokázali spapkať. No, teraz? Teraz rátam, teda, že pri navýšení mzdových nákladov a hlavne pri navýšení jednak tých vstupov energetických, ale aj tá chémia a iný materiál, sa bavíme pri dotácii 7000 eur o strate možno 4-5 tisíc. A už teda máte schválených tých 7000 eur? Tých 7000 eur nemáme schválených, ale... Čiže to tiež sú len také imaginárne, že možno, hej? Nechcem byť sarkastický, ale keď som si pozrel teda zápisnicu zo športovej komisie, ktorá zasadala, kde teda sa aj rozdeľuje, ktorý klub alebo ktorá športová aktivita dostane akú dotáciu, tak vzhľadom na to, že išli hore energie a mzdové náklady, tak z tých 7000 eur sa nám to podarilo teda skresať na 5000. Takže hovorím, že pri cene, ktorá bude na prevádzku určite vyššia, rádovo 30%, my sme išli s dotáciou o 2000 nižšie. A vlastne to ma mrzí, lebo v zásade ja už nedokážem za školu utiahnuť v podstate stratu, ktorá je rádovo, sa bavíme možno o 5-6 tisícoch. Takže kým to bolo rádovo 2000 eur, tak sa to ešte nejakým spôsobom vykrylo, ale 5-6 tisíc je skutočne už taká strata, ktorú ja zasanovať z našich finančných prostriedkov nedokážem. A na druhej strane je mi to ľúto zase aj kvôli tým našim žiakom a tak ďalej, lebo to je 6 tisíc eur, ktoré sa dajú použiť teda priamo na výuku, samozrejme, priamo na škola, výuku, no, na dovybavenie a tak ďalej. Dobre, takže tu asi na mieste opätovne moja otázka, bude tento rok bazén otvorený? Ja by som teda povedal, že stále dúfam aj napriek tomu návrhu komisie, lebo stále je to len návrh, a vo finále rozhoduje teda pán primátor. A verím tomu, že dokážeme nájsť teda spoločnú reč a dokážeme sa dostať do nejakých reálnejších čísel, tak aby, ak náhodou aj bude nejaká strata, tak aby to nebolo pre školu také až tak citeľné.
Takže mňa strašne mrzí to, čo sa strhlo vlastne pred 2 rokmi, keď bolo oznámené, že ten bazén prevádzkovaný nebude. A samozrejme facebookové diskusie. Ja to beriem, že tí ľudia nemajú do toho taký vhľad ani tie čísla. Možno aj to je dôvod, že prečo som to takto verejne chcel povedať, koľko nás tá prevádzka stojí a ak by teda mal niekto záujem, kľudne môže sa prísť pozrieť. Ukážete Není problém nazrieť do účtovníctva. Takže skutočne to nie sú čísla, ktoré si vymýšľam, ale sú to reálne čísla. Tak hovorím, je to fakt ťažko a ja som rád, že teda pán primátor nám v minulosti teda nejakú tú dotáciu cez komisiu športu a tak ďalej dal, ale tento rok to na prevádzku teda stačiť nebude. A rátam aj s tým, že sa to asi stretne s nevôľou občanov, ale treba si potom uvedomiť, že kto rozhoduje o tom, či ten bazén prevádzkovaný bude alebo nebude. Berme to teda optimisticky, že áno, nakoniec sa tie peniaze nájdú. Tak v tomto zmysle, ako bude vyzerať letná sezóna 2022 u vás? To znamená, pýtam sa na samozrejme vstupné, či zvýšite, pýtam sa možno na vybavenosť, pýtam sa na teplú vodu alebo teplotu vody, či teda budete dokurovať, vykurovať tú vodu ako doteraz a tak ďalej. Takže ja... Ako určite by som nešiel na nejaký nižší štandard, ako to bolo po minulé roky, čo sa týka teda prostredia, čo sa týka úpravy vody alebo čo sa týka teploty vody. Samozrejme, ja som si vedomý toho, že ten areál potrebuje investície a je jednou z mojich priorít vlastne investovať aj do toho areálu, ale to sa mi už tento rok nepodarí. Z našej strany už teraz začali prípravné práce, čo sa týka teda oživovania tej technológii, čo sa týka prípravy vnútorných priestorov. Uvidím, keby bola nejaká rozumná dotácia z mesta, že možno obnoviť mobiliár a tak ďalej, ale predsa len je to náš majetok, ja viem, že je moja povinnosť sa o ten majetok postarať a ja verím, že sa nám podarí aj do budúcna nájsť nejaké finančné prostriedky tak, aby nie len sa udržiaval, ale aby sa aj zveľaďoval, aby sa vybudovalo niečo aj pre menšie deti, aby sa dostal bufet letný do nejakého takého štádia, ktorý by bol skutočne vo vyššom štandarde a tak, aby tí ľudia aj to prostredie, ktoré navštívia, im bolo príjemné, aby ten čas, ktorý tu strávia, bol dobrý. Len v prvom rade musím vedieť, že ten bazén proste budem prevádzkovať a ja teda ako z mojej strany samozrejme urobím všetko preto, aby sa prevádzkoval, ale vieš, ak proste sa tie peniaze nenájdu, tak ja to neutiahnem a tým pádom nechcem povedať, že rozprávame zbytočne. Nechcem povedať, že máme o veľkú starosť menej, lebo prevádzka bazéna je veľká starosť. Od teda plavčíkov, personálu, hygienu a všetky možné veci. Ale aj napriek tým starostiam sme ochotní to robiť, len to nemôžeme celé ťahať. Čiže môžeme to zhrnúť tak, že teda ak to bude, tak to bude v takom istom štandarde. Áno. Teda nič nové kvázi nepribudne v tomto zmysle. A čo sa týka sumy, teda vstupného, tak sa zvýšite, lebo však ja by som bol za, samozrejme, je to na debate aj možno s poslancami, chcel by som navštíviť teda aj mestské zastupiteľstvo, ktoré máte teraz v apríli. Určite ešte sa opätovne chcem stretnúť s pánom primátorom, ale ak sa bude vstupné dvíhať, tak by som bol za to, aby sa dvíhalo len symbolicky, lebo to, čo som povedal na začiatku, nevnímame to ako vyslovene podnikateľskú činnosť, ale šťastie aj teda ako činnosť alebo nejaká služba pre občanov. Čiže v centoch, hej? Tak. Áno, áno. Ak sa bavíme o tom, že pred 2 rokmi bolo vstupné 3 eurá, tak môžem povedať, že strelím 3,50, hej? Nie 5 eur. Nie, že napriek teda zvyšovaniu cien energii hlavne, teda, takže nepovedete. Ale to hovorím rádovo, ako možno to stále bude 3 euro, možno to bude 3,20, možno to bude 3,50, ale určite viacej nie. Veľký skok to skratka nebude. No tak si držme teda všetci palce, aby sme sa tu v lete stretli a v plavkách samozrejme, nie len s kamerou po brehu. A teda ďakujem za tieto informácie. Ďakujem aj ja za príležitosť.